Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa, ideme preskúmavať jaskyňu tentokrát. Takže toto video dneska budeme brať trošku vážnejšie než to minulé. A toto je už reálna jaskyňa, ktorá ešte ani oficiálne na Google mapách nebola. A môžete vidieť, že toto už není umelá jaskyňa, ale reálna. Ale nedávno bola sprístupnená. Bolo to tu dovtedy zavalené a pekne sa to tu leskne docela. Snad tu nezapadnem niekde, ale vyzerá to tu celkom dobre. Ako ste si mohli všimnúť v timelapse, ktorý bol pred chvíľkou, tak dneska to bude taký trošku dlhší vlog, áno. Fúha, tuto to je teda pekné. Wow. Toto je zaujímavé. Ako vidíte, dosla sa to tu leskne. To je veľmi zaujímavé. Sice tá jaskyňa není taká, ale to je vlastne odtiaľto až tam. Do prčíc, tam je netopier. Ľudia, ja si z vás nerobím prdel, tam je netopier. Vidíte? Kurňa, tam je netopier. Ja si z vás nerobím prdel. Ľudia, vy si zo mňa robíte prdel, tu je netopier. Nechcem ho mať vyrušovať. Ľudia, tak dneska sa to teda parádne zvrtlo. Ako vidíte, je to reálny živočích. Wow. To je zaujímavé. Takže, dneska to bolo celkom zaujímavé. A možno tu ešte nájdem nejakého netopiera, aj keď na to už moc veľká šanca není. Táto jaskyňa oficiálne ešte nebola zaregistrovaná na mapy.cz alebo na niečom takom. Takže toto sa dá povedať, že... Oha, tu niekto urobil pekné smetisko. Že táto jaskyňa ešte ani není objavená, sa dá povedať.